Pane trenére, přípravné období je z větší části už za námi, tak jak ho zhodnotíte? Tak já jsem rád, že ten vstup do kabiny plzeňské je pre nás pozitivní. Ta odozva nielen na tréninkovú záťaž, ale aj na podnety bola vidieť z môjho pohľadu v prípravných zápasoch a som za to rád, že mu to prijalo jednak spôsob hry alebo nejakým spôsobom návod toho, akým spôsobom by sme chceli hrať, tak to prijalo za svoje a verím tomu, že to dokážeme aj v lige, pretože stále vieme, že to bola len príprava a prípravné zápasy a tréningové veci. Na druhej strane je veľký predpoklad, že keď vám to funguje v prípravných zápasoch a tá koncentrácia je, tá pozornosť tam je a tá ambícia tam je, tak je veľký predpoklad, že sa to bude diať aj v majstrovských zápasoch. Blíži sa tedy jarní časť, Liga, pohár, jak sa tešíte? Tak veľmi sa teším, pretože celý ten proces nie je o trénovaní, ale celé to je o zápasoch, o tej emocii, o tom zažívať to a je super, že sa to blíži a jedna vec, samozrejme, sú ligové zápasy, aj pohárové zápasy pre nás a pre mňa osobne je vždy česť proste viesť mužstvo Plzne na akýkoľvek zápas. Robil som a snažím sa robiť maximum aj v tých priateľákoch, aby to nastavenie bolo maximálne a tým pádom tá vážnosť toho zápasu samozrejme príde, toho ligového a pohárového, ale je to pre mňa čest proste viesť taký silný tým a taký veľký klub. Začíname tedy ligovým zápasem v Opavie, tak jaký to môže byť soupeř? Už ho začínate nejakým spôsobom analyzovať? Tak je to normálne, že videli sme naživo vlastne posledný prípravný zápas. Máme pár informácií aj z prípravného obdobia, ktoré sú dostupné. Pre mňa je podstatné samozrejme pozrieť sa na spôsob hry súpera, ale oveľa dôležitejšie je, akým spôsobom my budeme fungovať, ako nám fungujú naše princípy, naše určité veci, ktoré, tie návyky, ktoré potrebujeme, aby chlapci zvládali. Takže tá pozornosť nesmeruje len k súperovi, ale hlavne smeruje na nás. Ste v Opavě hrál, tak je tam třeba v klubu ešte niekto, s kým sa znáte, nebo bude to třeba i práve specifické z tohohle pohľadu? Tak časti je to špecifické, lebo som sa tam cítil dobre ako hráč a dali mi šancu, takže ja si to vážim a vždy tam bolo veľmi silné fanúšikovské zázemie a to si myslím, že platí dodnes. Takže aj z tohto pohľadu sa na to teším, ale podstata je, aby sa chlapci tešili, aby chlapci boli 100% pripravení a ja verím, že ako z pohľadu trénera to je také iné ako z pohľadu hráča. Takže ja sa teším, že stretnem tam známych ľudí, ale pre nás je podstatné, aby sme zvládli zápas a boli dobre nachystaní a zvládli to víťazne. Pane trenére, odešiel vlastne Michal Kamenčík, ktorý za poslední sezóny asi přes 40 gólů dal za 3,5 roku. Jak třeba ste sa uchýlil k tomu, jak ho nahradiť a třeba jestli už ste našiel potenciálneho nástupce? Tak všetci veríme, že nahradíme Miša, jeho kvalitu, jeho gólovosť. Tým, že bol takýto úspešný a golový, tak bol predpoklad, že raz príde ten deň D, keď sa posunie ďalej. Už to bolo na vlásku, myslím, pred rokom a pol. A teraz to je vlastne realita, tak ja verím, že ho nahradíme nielen z pohľadu jednotlivého postu, toho hrotového hráča, ale že ho nahradíme z pohľadu toho rozloženia golovosti na väčšiu časť týmu, čo sa aj dialo v prípravnom období, že tú zodpovednosť preberú jak krídelní hráči, tak stredoví hráči a samozrejme hroťaci, ktorí to majú v úvodzovkách popisu práce. Som rád, že tí hráči prekvapili, když som sa koukal třeba na statistiky. Honzi Kovaříka, ktorý si, jestli si to vytáhl takhle dopředu, tak skoroval. Bogel sa prosazoval, i když v Plzni vlastne zatím toho moc neodehrál, tak jak byste třeba videl individuality teďkon, ktorý máte do útoční fáze? No a ukázalo sa aj v prípravných zápasoch, aj v procesových veciach, že máme stále svoju silu a vieme dávať góly, čo je pre mňa veľmi dôležité, že vieme útočiť, alebo chalani ukazovali, že vedia útočiť, vedia si vytvárať tie možnosti, bola tam dostatočná efektivita, stále je priestor na zlepšenie, to je logické, ale tá produktivita tam bola, pre mňa to sú určité signály, že to mužstvo je schopné byť produktívne, ale pre nás je podstatné, aby bolo vyvážené, čiže to znamená silné aj z pohľadu defenzívy. Ještě jako třeba budete chtít přivést do útoku vysloveně prostě ještě jako potenciální náhradu? Zatím to není na programu dňa. Co se týče ligy, je tam samozřejmě 16-bodová ztráta na Slavii, 3 body před Jabloncem. Jak tedy popsat vaše vyhlídky pro jaro, jaké budou ty cíle Plzně? Veškerá pozornost moja smeruje na prvé kolo. Takže dopředu na
chcete říkat? Nechcem povedať nič zásadné. My potrebujeme samozrejme skoncentrovať sa na prvý zápas a svedomito pracovať day by day, jak sa povie, čiže zo dňa na deň, aby sme boli silní a aby sme boli úspešní. Co si týče ešte pravdepodobná základní jedenáctka, už asi se dala aj vypozorovacích zápasov, nebo máte už oni jasno? Teším sa, že ste to vypozorovali. Ja mám jasno o tom, že potrebujem všetkých hráčov. Nie je to klišé, proste ukázalo sa v poslednom zápase prípravnom pred ligou, tak mal problémy drobné. Aleš Čermák, proste David Limberský musel takisto striedať. Takže tam sa ukazuje to, že čo teoreticky rozprávate, že je potrebný každý hráč, sa ukazuje v praxi. Pre nás je podstatné, zásadné, že jasné, že koncentrujeme sa na prvé kolo, ale hráč ako taký nie je pre mňa podstatné, že aby veškerú pozornosť a svoju filozofiu venoval len jednému zápasu. Proste je to dlhodobý proces a preto sú pre mňa naozaj podstatní hráči, ktorí dlhodobo vydržia na sebe pracovať. Ja sa ešte zeptám v krátkosti k tej príprave. Jak sa vám vlastne s Viktorkou pracoval? Tak moje očakávania sa nielen naplnili, ale dá sa povedať, že sa prečili. Vedel som, do čoho idem z pohľadu zázemia, aj z pohľadu samozrejme organizácie a tej kvality, ale ten tím ste zatiaľ navnímaval z boku. Hej, proste z boku a veľmi krátko, takže ja som za to veľmi rád, akým spôsobom sme do toho nabehli. Vložili sme do toho samozrejme s realizačným tímom, hlavne s chlapcami, maximálnu energiu a verím, že to zúročíme v líge. Samozrejme, bol to relatívne dlhý čas, ale na druhej strane je to stále len mesiac za nami. A možno keby som bol politik, tak poviem, že potrebujeme 100 dní, ale ako ja verím tomu, že chalani ukážu proste svoju pripravenosť, svoju ambíciu, svoju túžbu a svoju nespornú kvalitu, pretože okrem kvality tam je ešte aj skúsenosť veľmi veľká na viacerých postoch a preto verím, že to ukážu v zápasoch.